Tak dve tretiny to vyzeralo na vyrovnaný zápas, nakoniec pomerne vysoká prehra je na 5. Ako hodnotíš ten zápas? Tak prvú tretinu sme zvládli dobre, až na tým výsledok 1-1. Mali sme na začiatku vyložené šance, ktoré sme nepremenili, následne sme dali sme gól a potom sme dostali. Potom v druhej tretine to bolo už troška horšie, ubudali nám síly a v tretej tretine sa to dostavilo, že už sme nemali vôbec síly a dostali sme tie góly. Boli tam, alebo ten faktor, boli len sily, alebo ešte aj niečo iné hralo úlohu, pretože skutočne, keď v prvej tretine ste boli vyrovnaní súperom, tak už od druhej tretiny dovolím si povedať, že Slovan diktoval tempo. Tak nestihali sme už v hlavnej úlohe, si myslím, že boli tie sily, ktoré nám ubudali a už asi tie sily. Napriek tomu, ako pred tretinou to stále bolo 1-1, čiže úplne otvorený zápas. Za kým začím ste vtedy išli do tej tretej 20 minútovky? No, tak išli sme hlavne, aby sme dostali góly a aby sme dali a neprehrať hlavne. Vy ste začali tú tretiu tretinu presilovkou, tu ste nevyužili, ty krátko po nej si mal veľkú šancu. Brankár už bol na ľade, čo vtedy vlastne chýbalo k tomu, aby ste sa ujali vedenia po druhého zápase? Tak hlavne skórovať a... Dalo sa tam spraviť niečo inak, tak sa spýtam. Pri tej realizácii. Keby si mohol vrátiť čas. No tak jasné, že by sa dalo. Tak dával som to po zemi, myslel som, že ten brankár už nezastihne. Krátko na to bolo asi miesto 2-1 pre vás, bolo 1-2 z vášho pohľadu. Do akej miery bol ten druhý gól Slovana kľúčový alebo rozhodujúci? Ako vás to aj psychicky poznačil? No, tak tréner nám povedal, že máme hlavne začať ešte s nimi korčuľovať, aby sme ich znova napadali ako v prvej tretine a hlavne dostať ešte ďalší gól a vyrovnať ten výsledok. To sa nám nepodarilo, nakoniec tá prehra je pomerne vysoká. Zajtra ale so Slovanom hráte znova a toho času na oddych a na regeneráciu asi nie je veľa. Čiže vyhodí tento zápas z hlavy, zabudnúť naň? No dá sa tak povedať a sústrediť sa na ten zajtrajší. Dnes sa, dá sa povedať, že nehralo v rukavičkách, že ten zápas bol pomerne nervózny. Z čoho myslíš, že to vyplývalo? Tak neviem. Boli ste aj možno vy nahecovaní tým, že hráte so Slovanom? No tak Slovan je na prekvapenie, dneska bol síce troška iný, ako keď sme tu hrali minule. Mali sme podľa mňa na nich a mohli sme vyhrať.